Štatistický výkaz Trexima a program Eurosecom. Pokiaľ máte povinnosť vytvárať štatistický výkaz tzv. Treximu, program Eurosecom vám ponúka možnosť vytvoriť ho priamo z údajov, ktoré sú v mzdách. V bode informácie a výstupy zvolíte ponuku štatistika a výkazníctvo. Program zobrazí okno pre vytváranie výkazu. Musíte tam vybrať štvrťrok, pre ktorý chcete vytvárať výkaz. V prvom rade musíte zadať údaje o vašej firme. Kliknutím na upraviť vám program otvorí okno pre zadávanie údajov. Pri každom type údaju máte nápovedu, kde si môžete pozrieť, aké číslo, akú hodnotu zadávať do konkrétneho políčka. Pokiaľ upravíte údaje o firme, dáte ich uložiť. V ďalšom bode musíte zadať údaje o zamestnancoch. Čiže vidíte zoznam vašich zamestnancov. Zase pre každý stĺpec máte nápovedu, z ktorej vyberiete údaj. Pokiaľ kliknete na editovať, môžete zadať hodnotu do stĺpca, takisto ďalším. Pokiaľ máte zadané tieto údaje o zamestnancoch, môžete kliknúť na ikonku vytvorenie výkazu. Program spracuje údaje a urobí XML súbor, ktorý kliknutím môžete prezerať. Čiže to je nová štruktúra súboru. Alebo potom kliknutím pravým tlačítkom môžete dať uložiť súbor, napríklad na plochu, a potom by ste ho odmailovali do Treximy z plochy. To je všetko, čo sa týka vytvárania výkazu do Treximy.